Čaute, toxáci, vítajte pri ďalšom dieli z Minecraftu. Musel som to niekoľkokrát ukončiť, lebo som si vždycky nechal slúchatka také. A dneska som to skraftiluj. Pozdrav sa. Čaute ľudia, vítam vás skraftiluj. Ako vám už aj Toxic povedal, že toto je Minecraft, určite je na serveri. No a teraz sme na Warp nadávka. Warp, áno. A hľadáme tu toxové veci, lebo sa niekde tu... Zabil a stratil som niekoľko štakov dia a všelijaké veci a enchanty. A ja počkaj, som si dal flea. Čakaj. A môžeme ísť. A je to od začiatku od toho spawnu na Warp, je to 1025 blokov. To prejdeme rovno aj celú Čínu. Tak ja neviem, lebo ja už sa nepamätám, že ktorým smerom to bolo. Tak počkaj, postavíme si dom, porti sa na mňa. OK. Čakaj. A Porti sa veď. ty si ma nepríjmul, ty si dal, že TP Denny. Ja viem. No, nevadí, no ozná sa toto. A vypísal, že please do not repeat the same command. Sorry, no, porti sa ešte raz, ja som ma srandu. No, ok, si tu. Kde si? Haló? Kto si? Kde je? Ja aj tu je. Toto zoberiem, čo je na zemi. Čakaj, nechaj mi to, čo je na zemi. Kde to je? Tu je to. Ale seká mi to, čo mám robiť? Toxák, kde máš to? Nikde, ešte som si nepostavil. To je raška. Rozbúrame domček. A dostaneme banček. Nedostajeme. Počkej, či sa dá rozbúrať niečo? Áno, tak poďme búrať. Neboli tu žiadne pravidlá, že nebúrajme domy. Tak sa pustíme do toho. Ukradni prešuplej tie dvere. Prepáčte, že tu kradneme, len celý sme na začiatku, aby ste sa trošku zasmiali. Tak aby ste si nemysleli, že sme nejakí kradoši, ale tak musí byť sranda, nie? Že, Craftiluj? Príde VIP, že kde mám domček? Tak keď to má VIP, tak potom by to bol bezdomovský VIP. A ináč, nikdy neverte tuto. Ja som poslal SMS-ku na VIP a stále mi ho nedali. Tak musím si ešte počkať. Čakaj, pozrite si, koľko natáčame. Prepáčte, že to ukážem. Ja, dobre, 3 minúty. Musím si myslieť, že niekoľko 50 000 hodín. No, čorkujeme drevo. Craftiluj, si tu? A jedine trudy sa nedajú zobrať, ale si na to. Hej, ale keď budem tento extra VIP, tak budem vedieť urobiť resku 100x100. Teda 150x150. To je dosť veľké, nie? 150 blokov. Rozlúnený blok za domov. Čo by ste také povedali? Craftiluj, zajtra natočíme tiež Minecraft, takto. Alebo dneska natočíme ešte nejakú hru po Minecrafte. Môžeme ešte aj dneska. Ok, ale už nie je Minecraft, aby to nebolo také trapné, vieš, lebo dneska som už natočil 2 diely. Čorkuješ drevo? Craftiluj. Čo? Čorkuješ drevo? Áno. Potom mi všetko daj.
Ale nie, nechaj si to. Už mám pol, ja už mám... 22, Ja mám 24. 25. 26. Ty kokšo, chýbajú mi moje diamantové nástroje. A diamanty. Fancy. Loty, to zničí. Hej, vieš čo? Vieš, keď budeme na nahrávať a vieš, že keď budem toto extra, vím, že nemôžem dávať veci. Tak ich budem dávať do čestiek a ty si ich budeš vyberať, ok? Okay, učurkneme aj schody. Ja som sa... Postavíme ho ešte raz. Pomoc! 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 Ja počkaj, mám flajko, zabudol som. Ja si tu zostanem navždycky. Ukradni schody. Ok. No takže, milí diváci, čo by sme vám také povedali? No, Crafty-Uli, dneska natočíme možno aj nejakú inú hru. Ok. Do 10. môžeme natáčať. Čakaj, ja učorknem brezu. To je najkrajšie. Vieš to, že Darka Lepe dal na YouTube odhalenie Toxa, ako tancuješ. Ja viem. Aj tu Zarafatko, to som si aj jada načenul. Ťa dal. Dneska som s Darkanom natáčal. Čo? Mienka Skyblock. Jaj, a Tureska. koľko ste to natáčali? Dve diely, ktoré trvali od 9 až 13 minút. No, ona nemohlo natáčať, len 15 minút má maximum. No, prečo? Lebo nemá toľko odberov, aby mu platil YouTube a bojí sa podpísať jednu petíciu. Lebo to ani nevie podpísať, náhodou predaj celý počítač. No ten šitný určite niekomu predá ten šitný. Určite niekomu predá ten šitný počítač. Tak neviem. Dobre, už mám 55 dreva. Hej, poď sem, tu sú stromy, nemusíš šťorkovať dom, tu sú stromy. Zabijú nás. Nezabijú. Poď za mňou. Tu som. Nevidíš ma? Nevidíš ma? Nebuď na toľko slepý. Crafty-Uli. Prepáčte, že mi trošku laguje tá hra, ale to kvôli tomu, že volám aj cez Skype. To bude trošku také nepraktické. Už mám 63 dreva. Čo? Nemáš kosť. Nie. Buchni toho vlka. No zabudni. Poď, čo urobím. Tu dám, že počkaj. Čakaj. To čo je? Že tu môžeš dostať drevo. Taká malá značka, že tu je les. Ale mne sa to hýbe, ako sa pohybujem. Veď áno, veď sa má hýbať. Ja to spravím. Veď to je vychádzajúce. Veď a mne sa to hýbe na strany. Počkaj, odrúbem to zo stromu. Uberiem si to. A ako si to spravil? Normálne. Dodal noc. A teraz dodal ráno, to sú akí debili, hrajú sa tu s časom. Dám ti pár dreva. Keď chceš.
Chcem, ale nevieš, že som. Tu, poď sem. Počkaj, portec na teba. No, nikdy si nezapamätám tvoje meno. Aj som od blbo napísal. Portni sa radšej ty na mňa. Ty na mňa, Coro AFTI. Stačí len Coro AFTI napísať. Aha, keď nechceš, je tu pekný pozemok na dom. Proste tam len daj to pra. Ale ty chápeš, že mám pozemok na dom? Ty toxikovaný. Nakazený toxik. To si o mne myslíš? Tak ty sa voláš sám, že ty toxik. Tuto! Otoč sa. To mňa reská. Aha. Počkaj, tak poďme ďalej. Poď za mňou, následuj ma. Idem 100 000 rýchlosťou s 8000% lagmi. Driftujem. Ale ty si len na jednom mieste. No, takže ľudia, počkaj, pozriem sa, koľko natáčame. 11 minút. Tak to by asi aj pre dnešok stačilo, tak ja sa s vami lúčim. Čaute, pozdrav sa, Crafty Uli. Čaute ľudia, uvidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute.